Dobrý deň ľudia, vyhľadajú máš tu na server Netflix. Poďme si zahrať prvé ideme Snakea, druhé pôjdeme Super Smash Mobs a také blbosti, ale Snakea si vypnem radšej, lebo úplne z toho budu pohádzovať. 4 ľudia tak idem a idem tak prv, idem na Super Smash Mobs. Napríklad jo, a ja bývam niekedy Iron Golem najradšej. Neviem prečo, ale ako sa mi to páči. A takže na chvíľočku pôjdeme hrať. Jeden je tu pes a dva tu budú skeletóny tým pádom. No, alebo tam to keď si nevybere. Vyber si slime a ten je na nič. Nie som tu takže vyber si hen toho. Ty koľko som si vybral málo. To je môj. Nevadí. Akurát toto hore sa splním, nevadí, niečo potiahnem. Ne, keby si sa nehýbal. Pokazil si mi to celé. Halo, pes, poď bojovať. Halo, psán. Ne! Ja som taký blbeček. Sakra. Nebí ma, opováž sa. Padaj do svojej chaty. Ja som úplný. No ty čo chceš? Ty chceš dostať golemík. Ty kokšo, skoro som to zapikoval dole. Ne, skoro má operu kaktus. Kaktusák. Tento river ten nemá 4 životy. Padaj odo mňa. Takže idem. Do to river... Ne. Zachrání z toho boja. Lebo asi nie? Nie. Áno, niekedy vyjde aj Payday. Ale nehnevajte sa, že to bude tak lagové, lebo to natáčam na notebooku. Takže sa prosím nedivte, ale fakt. Dobre, sa radšej schovám. Toto. Keby som to chytil náhodou, ja si to takto zašívam ľudí. Neviem si použiť. Výskum. Wow. Dobre, už to bude. Dobre, tak si to jde. A ten už padl. Mám šťastie. OK, tak tam pošlám. Ten by ho mohol, ne. Ten chudák padl. Ty vole, ja som padol! Nie normálne. To je idiotská hra. Nevadí. Ježiš. Nevadí, no.
Pojemy na Snake'a, ten idzie najlepszy. Idziemy na Snake'a. I dobrze, gdzie to jest? Ten Snake. Nie, na ręki, praw strony. 11 ludzi. Okej, nie jestem. Okej, tak nie na spełniaka hodinki. Nic. To super, że mam będę serduszka. Idziemy skoczyć. No, what? NASA. Jeszcze raz nie wyskoczyć. Bez problemu. NASA. Aki są. Je tu doporučované většinou od teďka pohled. No, jsem fialový. Nemám rád. Ano, zajímá vás těch, kterých to zaujíma, co bylo v Minecraftě. What? Ale 415 nie watt. No. To mi teda pomohlo. Takže jdeme na September, to už 14 lidí to hned bude štartovat. Ani štartuje. Shotgunku. Ne, nechcem být modrou týmem, ale našem modrou. Okay. Protože ty, kteří chcou vidět, tak jsme na 15. Takže... No, tak dále. Takže... Co mi to tam dávají? Jo, dali tam. Budu. A někdy budeme ještě i ultra. Chcem mít ultra. No, to je nějaký taky test na to. To je strašně dobrý fingál. Tam je... Modrý střelají z téhle gule a červený střelají hned perly. Tímto se odvůjete aj druhých. Samozřejmě o vašom víme. Netrafil jsem. Obama vám stál. Radši nebudem riskovat. Hodím na mašiny. Yes! Bílex. No, nemám hned už na obživení. Co? No! Ty kokos, ako tam bol zašitý. Pozor! No tam je zašitý. Tam je zašitý. Nedajú. On tam ide. Dobre. Ani. Vyhrali sme, to je hlavné. No, píše, že nie. Nebola to vidieť. Pre mňa bola určite ako... Aj keď som mal mať jedno. Netrpíme, nie z našom modru. Prosím ťa na kolená. Jo, prečo prosím, keď už som nedrpíme. Okej. Faily. To ukradli. Ne. Ani jednu som nezobral, daj to späť. Ja. Čo, Majko, čo? Čo? Môj. To na obidve. Mám 6. Mám 6. Mám 2.
Nevadí, nevadí. Daj ich tam. Tak. Smím skončit to nedá. OK, je to v truhle. Malo by byť. Ale je to strašne dobrý paintball. Aha. Vystřelíme, zafarbí sa to buď na červeno, alebo na modro. No, modrý. Na modro. Červeno. Jasně. Je to tu zafarbíme. Ať. Tak jsem to chtěl časně. Ano, trafil jsem ho. Hej! Ty, trafil ma. Škod. Hej, to se mě nevidíš. Ano. No, že buď toho. Obama kanka mi stál. Joj, mrtvý. To dáme. Go. Jo. No, to já doufám. Ano. Jo. Jo. Velkým. Nevadí. Nevím, koliko to je minut, ale každopádně budeme skanovat třeba 10 minut, jak se to jako tak stejně opojené. Skanovat trénink, že proto asi takové krátké videíčko. Takže jo, jsem nedrpný. Takže chvilku počkám na to, kde stanára. Nevím, na základku na minut, ale obávám se, že něco přes 10 určitě. Čiže... OK. Čiže zatiaľ sa držíme na tých 10. Vydržať s tými videami, dúfam. OK, ostatné hodinky. Nejaký konzilátor leštov. Každopádne 11, to je taký good. Zavody ešte. Zavody. Dobre. Ja si myslím, že to nebezpečné. Tu do frostým berme späť. OK. Dobre, Geronimo. Hej, to bolo. Dobre. Túto nemám rád, nevadí, ja pôjdem s našim, tohto som rád povtedy. Ja chcem ísť s našimi. Keď už budeme prehrávať, tak 10 000 za keď je tu málo. Ne. Nevadí. On je to tu strieľovať docela dosť efektívne. Hej, prečo som ho netrafil? Dobre. Jeden je... Ty, ho netrafil. Good. Vyhrali sme. Verný klas. Modrá. Ajajajajaj. Dobre, tak dáme ešte jeden. Tak dáme ešte jedno. To bolo docela krátke. Dáme ešte jedno a už končíme si. Máme rozlučovať. Dáme shotgunu. Aha, na shotgunu. OK. Tak, alebo nie. Už to zrušíme teda.